Ako je vo vnútri, Hačiko? Dobre? Mestíš sa tam celý? Áno? Dobre. Som rada, keď áno. Lapku na to? Jaj. Paradina, nie? A už si zatvorený. Tak. Na prepravu. Dobre, dobre. Páči sa ti tu? Ako je tu vo vnútri? Dobre, že? Kukuk. Príjemnúčko? Môže byť? Otvoríme. Ty vonku? Je tu tak dobre, Marianka. Hačiko, tak to teraz pospinka. Nech to sa rušiť nebude. Môžeš potom vstávať tak oddychovať. Keď bude pekne svietiť slniečko. Vkáček nádherný. Čo? Dobre? Oddychuj si. Ja ti pokojím dám aj na noc, že by si to mohol prespať. Keď ti bude tak dobré a budeš chcieť spokojne, tak ostaň. Ty si krasavec. Hej, fešačík. Hamko. No vidíš? Hej, to fajnotka. Fajnotka, hej. Musíš si zvyknúť. Čo keď ťa budeme chcieť vziať niekam do zatier? Alebo na prechádzku, kde musíš prespávať. Toto je ideálne. Vieš, ako som dneska cvičila. 4 cviky a 4 série opakovaní toho cviku. Budeš mať vo mňa fešandu, keď vydržím. Už teraz som ešte krajšia budem. Môj brumku.
Dobre, máš aj deku, máš všetko, máš. Spí si pekne. Keď chceš, môže vyťahnuť odtiaľto pety na slniečko. Že by si nemusel stále len nubiť. Alebo že do chodbičky sa zatvárať. No. To je malý princ z rozprávky.